Dnes vás prevedieme bootfittingom, ktorý realizujeme v našom obchode Belda Sport. Venujeme sa tomu 15 rokov. Základom teda správneho výberu lyžiarky je správne zanalyzovať chodidlo, pozrieť sa, či teda zákazník má nejaké špecifika, aké má široké chodidlo, aký je objem chodidla, aký je objem nártu. Samozrejme veľkú rolu hrajú skúsenosti s lyžovaním zákazníka, či je to skôr komfortný lyžiar, alebo je to agresívnejší športový lyžiar. Následne pristúpime k výberu lyžiarok. Pokiaľ teda je nejaký problém, tak určite vieme teda zákazníkovi pomôcť prispôsobením tej lyžiarky, či už je to vytlačaním jednotlivých bodov na skelete alebo prispôsobením vnútornej papuče, ktorú vieme nahriať. Takisto aj zmenšiť objem papuče nalepením rôznych vymedzovacích podložiek. V neposlednom rade veľmi dobrá vec do každej lyžiarky je ortopedická vložka, ktorou nahradíme vložky, ktoré v lyžiarkách štandardne sú. Tieto vložky majú rozdielnu výšku klenby, ktorú zistíme pri analýze chodidla. Treba si vždy nájsť čas na to, aby ste tie lyžiarky odskúšali a vždy treba hľadať tých najpovolanejších.